Príbeh Warner Bros. Sa začína ešte na prelome 19. a 20. storočia. 4 bratia Harry, Albert, Sam a Jack Warner boli deťmi poľských imigrantov. Rodičia im zmenili priezvisko z Wonzel na jednoduchšie Warner. Na začiatku neboli filmári, ale podnikaví premietači. Testovali po malých mestách, kde premietali krátke filmy pre miestne publikum. Neskôr si kúpili vlastné kino, potom ďalšie a postupne prešli od premietania k distribúcii, až napokon začali vyrábať vlastné filmy. V roku 1923 si povedali, že je čas na veľký krok. Založili Warner Bros. Pictures, filmové štúdio, ktoré malo konkurovať hollywoodskej elite. Lenže začiatky boli ťažké, nemali peniaze, nemali vplyv a v tom čase sa o Hollywood delilo niekoľko veľkých hráčov. Ale Warnerovci mali niečo, čo iní nemali. Odvahu riskovať. Revolúcia so zvukom. Kino v 20. rokoch bolo stále nemé. Hudba sa hrala naživo, dialógy sa objavili len v titulkoch a práve tu sa začal najväčší risk v histórii Warner Bros. Bratia investovali všetko, čo mali, do vývoja novej technológie, systému Vitaphone, ktorý dokázal synchronizovať obraz so zvukom. Prvý test bol film Don Juan z roku 1926, ktorý síce nemal hovorené slova, ale mal synchronizovanú hudbu a efekty. Skutočná revolúcia však prišla o rok neskôr. Film The Jazz Singer z roku 1927. Bol to prvý celovečerný film, v ktorom diváci počuli herca hovoriť. A to navždy zmenilo svet filmu. Paradoxne, deň pred premiérou zomrel Sam Warner, muž, ktorý túto revolúciu najviac presadzoval. Jeho bratia film aj tak uviedli a ten sa stal milníkom dejín kinematografie. Warner Bros. Zarobili milióny a stali sa symbolom pokroku, ale za úspechom nasledoval chaos. Sláva, peniaze a konflikty. Úspech im otvoril dvere k veľkým produkciám. V 30. rokoch začali dominovať filmovému priemyslu. Natáčali gangsterky, muzikály aj drámy. Z ich štúdia vyšli klasiky ako Casablanca, The Maltese Falcon či prvé animované Looney Tunes. Ale čím väčší úspech, tým väčšie problémy. Bratia sa začali hádať o peniaze, o moc aj o smer, ktorým sa má firma uberať. Jack Warner bol známy ako tvrdohlavý perfekcionista. Často sa správal ako diktátor, ktorý nezniesol odpor. V polovici 30. rokov postihol štúdio obrovský požiar, ktorý zničil množstvo kulis aj archívne materiály. No ani to ich nezastavilo. Warner Bros. Sa stalo synonymum filmového priemyslu a s každým novým desaťročím sa menilo spolu s technológiou. V 50. rokoch vstúpilo do televízie. V 70. rokoch oživili Hollywood filmami ako The Exorcist či Superman. A v 90. rokoch sa pod značkou Warner zrodili legendy Matrix, Harry Potter, Friends alebo Dark Knight. Zaujímavosti, ktoré možno nevieš. Logo Warner Bros., slávny zlatý štít s iniciálmi dvojitého Včka a B na modrom pozadí sa menil viac než 30 krát. Každá éra mala svoju vlastnú verziu. Warner Bros. Water Tower. Tá ikonická väža s logom, ktorú uvidíš v každom zábere štúdia, pôvodne slúžila ako zásobník vody pre prípad požiaru. Jack Warner bol známy tým, že občas podvádzal vlastných bratov v účtovníctve. Keď predal svoje akcie, krátko na to ich firma znova odkúpila, ale za oveľa vyššiu cenu. Looney Tunes vznikli ako lacná odpoveď na Disneyho Mickey Mousea. Dnes sú samostatnou ikonou. Warner Bros. Dneska. Dnes je Warner Bros. Súčasťou obrovského mediálneho konglomerátu Warner Bros. Discovery. Štúdio vlastní práva na stovky najväčších značiek. DC Universe, Harry Potter, Game of Thrones, Matrix, Friends, The Big Bang Theory a mnoho ďalších. V Burbanku majú obrovský komplex, viac než 100 akrov štúdií, natáčacích hál a kulis. Na rovnakých uliciach, kde kedysi vznikali gangsterky z 30. rokov, sa dnes natáčajú superhrdinské blockbustery. Ale ani teraz to nemajú jednoduché. Streamingové vojny, prepad kín a rastúce náklady na produkciu spôsobujú, že aj gigant ako Warner musí hľadať nové cesty.
Budúcnosť Warner Bros. Budúcnosť štúdia bude stáť na dvoch pilieroch, nostalgii a inovácií. Z jednej strany Warner Bros. Stavia na svojich kultových značkách. Pripravuje nové adaptácie Harryho Pottera, no a DC Univerzum prechádza kompletným reštartom. Z druhej strany experimentujú s novými technológiami, virtuálne štúdia, umelá inteligencia, VR a interaktívne filmy. Warner Bros. Sa vždycky dokázali prispôsobiť, od nemých filmov cez televíziu až po streaming. A práve preto je dosť možné, že aj o 100 rokov budeme vidieť stále to isté logo a známy fanfárový zvuk na začiatku každého filmu. Záver. Warner Bros. Nie je len štúdio, je to symbol filmového sveta. Od bratov, ktorí nosili premietačku z mesta do mesta, až po dnešné digitálne impérium. Ich príbeh je dôkazom, že odvaha riskovať, inovovať a veriť vo svoj nápad dokáže zmeniť celý svet. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni ho ohodnotiť lajkom, daj nám subscribe a do komentáru nám napíš, aký je tvoj obľúbený film od Warner Bros.